Ahojte všetci, keďže som sľúbila, že keď dosiahnem 1000 odberateľov, urobím jedno špeciálne retrospektívne video, tak dnes sa o to pokúsim. Dala som dohromady kopec zaujímavých informácií, nejaké staré fotografie, takže cesta k umeniu od mojich začiatkov až po súčasnosť a čo by mohlo byť v budúcnosti, ak sa chcete dozvedieť nejaký ten môj príbeh, sledujte toto video až do konca. Často od vás dostávam otázku, ako dlho sa umeniu venujem, ako dlho kreslím, ako dlho maľujem, či je to rok, dva, päť. Nuž, moje začiatky siahajú do roku 1995, keď som začala kresliť prvé portréty. Áno, ako dieťa, ako malá som kreslila, maľovala veľmi rada, ale v roku 1995 som sa rozhodla, že budem kresliť portréty mojich obľúbených hercov, spevákov, hudobných skupín a rôznych námetov, aj filmových, ktoré ma nejakým spôsobom oslovili. A proste ma to bavilo kresliť. Ukážem vám tu aj nejaké historické fotky z minulého storočia, takže pardon, sú v kvalite, v akej sú. Vtedy nebola fotografia kvalitná ako je teraz, takže niečo iba na ilustráciu. Môžete napríklad vidieť, ako som maľovala obraz z filmu Titanic. A v tom období som vlastne prvýkrát zistila, že o moju tvorbu je taký maličký záujem a že moje obrazy sa ľuďom páčia. Samozrejme áno, mala som doma vzor, bol to môj a je to stále môj otcino. Srdečne pozdravujem, známy výtvarník v Trebišove, čiže ako dieťa som bola inšpirovaná, trošku aj vedená, jednoducho pohybovala som sa v tom výtvarnom prostredí a preto som začala k výtvarnému umeniu inklinovať stále viac a viac. Dokonca som otcovi pomohla maľovať, teda písať, ako sa správne hovorí, ikony. Keď prišiel ten správny čas, rozhodla som sa študovať na vysokej škole pedagogicko-výtvarný odbor v Prešove, kde sme sa venovali rôznym výtvarným technikám, žánrom. Mali sme rôzne predmety, maľba, večerná kresba, propagačná grafika, fotografia, modelovanie a tak ďalej a tak ďalej. O tom som hovorila aj v inom videu, ktoré si môžete nájsť na tomto mojom kanáli. Volá sa... Myslím, že to sú rôzne výtvarné techniky, ktoré som kreslila ešte počas vysokej školy. Takže si môžete nájsť rôzne práce, ktoré som počas štúdia kreslila a zhotovala, pretože ich nemám tu u seba, ale na východe. No a počas tohto štúdia na vysokej škole a po skončení som začala inklinovať k abstraktnej maľbe. Niečo ma tu vyrušilo. Pardon. My sme tak vlastne aj v tej maľbe boli vedení, že aj keď sme maľovali rôzne námety, aj portréty, aj figúry, aj zátišia, vlastná tvorba spočívala hlavne v vyjadrení nejakej abstrakcie a aby sa výtvarník vedel dostatočne uvoľniť, abstrakcia bola taký prvý žáner, prvý krok k výtvarnému nejaké realizácii malebnej. Ak sa to dá takto povedať. Stíšiť. Po roku 2005 som teda tvorila abstraktné olejomaľby a v roku 2005 som mala prvú autorskú samostatnú absolventskú výstavu v Kašteli Andrášielcov v Trebišove, kde teraz aj vtedy sídlilo múzeum. A tak sa začala moja výstavná činnosť. Už to potom ale nebolo iba o abstrakcii, pretože v roku 2012 približne som sa začala zaoberať viac figurou a rôznymi figurálnymi námetmi a kompozíciami a spájala som abstraktno určitú takú liriku s figurou a vznikli z toho úplne iné obrazy, ktoré v podstate tvorím až do súčasnosti. V roku
2006 bola založená moja web stránka, ktorá mala rôzne podoby, ale aj teraz v súčasnosti na nej nájdete všetko o mojej tvorbe, dokonca aj blogy, lebo písala som aj nejaké blogy, dokonca aj píšem básne k svojim obrazom, takže dúfam, že aj na mojej budúcej výstave sa objavia. Uvidíme. V roku 2010 bola založená moja facebooková stránka Portréty Kováčova, kde nájdete všetko aktuálne o mojich obrazoch, kresbách, o výstavách. A vlastne vtedy sa aj začal prejavovať taký nejaký zvýšený záujem o moju portrétnu tvorbu, o portréty všeobecne. Takže vtedy som sa začala viac zaoberať aj portrétnou tvorbou. Na portrétnej tvorbe stále pracujem a snažím sa, aby portréty boli čo najumeleckejšie, najrealistickejšie. Stále obľúbená technika sú ceruzky, ale začala som do svojej tvorby zaraďovať už aj kresbu farebnými pastelkami, akvarelovými pastelkami, olejovými, suchým pastelom, uhlíkom. Takže moja tvorba portrétna je stále bohatšia. Pred pár rokmi ma oslovila aj šéfredaktorka magazínu Auto a žena, pre ktorý som skúšala nové vozidlo a jeho praktickosť na prenášanie obrazov napríklad na výstavy, takže článoček stále si viete nájsť na ich stránke. Bola som oslovená aj jednou maturantkou, ktorá ma zahrnula do svojej maturitnej práce. A všeobecne prvý článoček, ktorý o mne vyšiel ešte z roku 2005 v novinách miestnych. A dokonca som sama napísala aj nejaký ten článok do časopisu. Približne od roku 2015 vystavujem aktívnejšie. Moja tvorba sa objavila na viacerých spoločných aj samostatných výstavách v Prahe, v Púchove, v Leviciach, v Bratislave, v Senci, v Trebišove. No a všetky tieto vlastne vernisáže, ktoré sa odohrali, to bola perfektná skúsenosť, stretnutie s ľuďmi. Vždy sa teším, ak pri tejto príležitosti môžete vidieť moju tvorbu, ale zároveň sa aj môžem ja porozprávať s vami. Najbližšie ma čaká dlhšie pripravovaná výstava v Banickom múzeu v Rožňave, ktorá bude prebiehať počas tohto leta. O tom všetkom budem informovať na svojich stránkach a takisto na Facebooku nájdete aj o týchto výstavách nejaké fotografie aj z vernisáží, takže pozývam na môj Facebook Portréty Kováčova. V roku 2017 som založila skupinu Škola kreslenia portrétov, ktorú tu už viackrát vo svojich videách spomínam. Stal sa z toho aj prostredníctvom Patreonu taký malý online kurz, kde sa stretávajú ľudia z rôznych vekových kategórií, z rôznych kútov Slovenska, začiatočníci, mierne pokročili, aj takí pokročilejší, a všetkých ich spája kreslenie, ich radosť z tvorby. Takže tento kurz, to bol skvelý nápad, pretože ja som chcela zrealizovať kurz, kde by sme sa stretávali osobne, ale nie každému vyhovoval čas alebo miesto, tak som to vymyslela proste takouto formou. No a čo súčasnosť? Tak stále tvorím, kreslím, maľujem, tvorím portréty a obrazy na objednávku, či už zatišie, kópie obrazov, abstrakcie, rôzne portrétne maľby, krajiny. Umenie a tvorba sa stali nielen môjim koníčkom, ale aj mojou profesiou, čiže tejto práci sa už venujem naplno. Aktívne radím aj všetkým, ktorí sa chcú niečo naučiť o kreslení, o maľovaní, čiže majú o kreslenie nejaký ten záujem a cítia radosť z tvorby, preto vznikol aj tento YouTube kanál, kde pravidelne pridávam rôzne videá. Prvé video, ktoré na tejto stránke bolo nahraté, je z roku 2013, takže ak si ho vyhľadáte, je to naozaj zmena. Čas beží proste, no tak mení sa človek, mení sa tvorba. Skúste si to potom pozrieť.
No a čo by bolo, čo by mohlo byť ďalej? No, mám viacero snov. Môj sen je vydať knihu, čiže nejaký ten básnický almanach s mojimi obrazmi, nejaké ilustrácie, ktoré budú doplnené textom. Tento sen mám už niekoľko rokov, možno sa raz splní. Kedysi som chcela mať vlastnú nejakú malú galériu alebo nejaký taký komorný ateliér spojený s galériou. Teraz budem rada, ak sa prerobí táto miestnosť na už fakt super ateliér, v ktorom budem môcť privítať aj návštevy a možno aj vás, aby ste videli moju tvorbu aj naživo. Ďalšia vec je ten online kurz, ktorý je skvelá vec, ale budem rada, ak sa mi podarí mať nejaký kurz, kde budem môcť učiť svojich študentov osobne, pretože predsa len je to rozdiel, ak lektor vidí svojho študenta v procese jeho tvorby a môže mu do tej práce priamo zasiahnuť. Osobne to je osobne, no. To je rozdiel. No a budem rada, ak sa naďalej podaria nejaké ďalšie výstavy, ak budem môcť ďalej aktívne tvoriť, maľovať. No a stále pracujem na zdokonalení svojej tvorby, týchto videí pre vás. Budem rada, ak moju tvorbu podporíte aj na Patreone. Odkazy všetky dôležité sú dole v popise tohto videa. No a dúfam, že som vyčerpala všetko, čo som chcela. Snáď sa vám toto video páčilo, že som vám dala nejaké zaujímavé informácie o mne a že ste dopozerali toto video dokonca, za to vám ďakujem, teším sa a ak na mňa máte nejaké otázky ohľadom mojej tvorby, tak samozrejme píšte mi dole do komentára. Nezabudnite toto video zdieľať, odoberať tento kanál pre ďalšie zaujímavé videá, ktoré pre vás chystám a aby vám nič dôležité neušlo. No a tak buďte zdraví, ďakujem, že ste sledovali toto video a prajem všetko dobré. Čaute.